Vojtech je prvý host. Či skrutku chytí, či kladivo do ruky. Akože hodinový manžel Vojtech. Máme indici. Sú to tlaky. Môže tam vystupovať aj tu blatanka? Môže. Jemný závan remesla? Toto si chcela počuť. A my teda by sme mali akože vedieť ten šport, poznať ho, hej? Poznáte ho, jasné. A k tomu, že nie je olympijský. Áno. Je len šport, my máme uhá, to je meno, to je Inkognito. V pondelok o 20.40 na Jojke.